Ako upraviť plochu na iPhone? Tak sleduj. Zapni si svoj iPhone, odomkni ho, chod na plochu, podrž plochu, klikni upraviť, klikni prispôsobiť. Tu si môžeš upraviť apky, napríklad tónované, priehľadné, tmavé alebo normálne. Ďalej si tu môžeš prispôsobiť pozadie, napríklad farbu, prechod nejaký, alebo nejakú fotku, ako chceš. A potom si tu môžeš ešte upraviť strany. Klikneš upraviť strany a tu si upravíš strany. Ak chceš ďalšie takéto tipy, navštív môj kanál a nezabudni dať odber. Ahoj!